Čo si kokoľ jasnické? Oh shit, to čo tu bolo? Čo je tam? Ty vole, mopa popoje pekka, kamo, akože... Paďam, to koľko ľudí mám lajkov? Veľa. Čo tam je? Vyhľadané okno akurát, to je tam. Myslím, že len toto tam je. Jop. Tu už nič. Smrť. Ahoj, kolíčko, ja som chcel hodnúť túto budovu. Ja na to vyberal, na to vyberal. Ja, aj dole. Nič tu. Nie? A tu? Fú, čo ti je? Do piči, ja som sa tak zlakol. Tam svieti toto, keď to odfotím. Ja, okay. Inžinieri. Počkej tam, to ne. Ty, kokso. No, tu piče, nič nevidím, ale... Ty, kosto, kámo. Oh, tu, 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 nie, to sú kolajnice. Toto to, čo chodilo. Stále. Tam pokoj, tam už asi nič není. Lebo tu aj to je zasypané, tam asi nejdem. Počkej. Lebo si chodil sa kúknuť. A tu už tam je. Tu je východ. Druhý východ? Hej. Spomenáte. Dobre. Takže ľudia, videli ste skalácie, čo sa nachádza v teplárni z mapy. Dúfam, že sa vám to tejko páčilo. Ak áno, zavolíte hodiť like. A vidíme sa u ďalšieho videa. A tu nám tam nejaké fotky na Instagramu. Tak čau.